Tlak vzduchu začne slabo až mierne stúpať. No a zajtra je mesiac v sklone, čo podporuje aj nervozitu a nesústredenosť na cestách, tak aj myslíte a buďte pomaly opatrní. S tým dažďom je to zdá sa na posledné dni na slovenských zakliatách. Nezbavíme sa ho ani v nedeľu, pričom najviac zaprší na strednom a východnom Slovensku pri teplotách 9 až 14 stupňov. Aj pondelok prinesie premenlivú oblačnosť, miestami s dažďom, prehánkami, vo vysokých polohách snehoviny. Bude ešte teplejšie ako v